Ďakujeme pekne, príjemný dobrý večer aj vám, milí televízni diváci. No, keď vám ide prasknúť mechúr, aj tak si dobre rozmyslíte, že kde sa uskutočnia tie veci. Int Shift dával elektrikár na dôchodku, tak činil blízko vlakových koľajníc. Keď sa prirútil vlak, narazil do kravy a vymrštil ju do vzduchu. Preletela chudera 30 metrov, dopadla na elektrikára a zabila ho. Incident vyvolal hnev medzi obyvateľmi blízkych osád, pretože podobné príhody sú na úseku Bombaj Gujarat, to viete kde, bežným javom. No tak takouto sviežou témou, milým páni, sami chlapi. Teda okrem mňa samozrejme. Dnes začneme, takže páni Milan Kňažko. Dobrý deň, večer. Samotrnka. Mišo Satmári. A Tomáš Hudák. No, ešte, že tak. Heňa Vacvalová. Sadko. No, tak uznáte, čo toto chudera kráva, no. Ja počuj, ja už asi viem, že prečo tí Indovia nejedia hovädzie. Strašne je to zdravie škodlivé. Ale dobre to rozumiem, že... Pardon, že dobre to že rozumiem, že na trase Bombaj, Gujarat, no. Akože pravidelne lietajú kravy, ktoré zabíjajú ľudí, to naozaj? Akože... No ale... tak keď sa podľa nás zoberáš si krávu, to je najrychlejšie. Presne, ale, tak, ale vieme, že tak však India, ak tam povedal, že však kráva je posvetné zviera, čiže skôr si myslím, že tí ľudia to robia na schvál, hej? Že tam proste sa... Ale dobrá otázka tu je, lebo že ich to vyvoláva no. Hnev, ale čo? Tie kravy, alebo ten Ind, že tam... Že nie toľko ich zabíja, lebo oni sa oni tam na schvál sa stávajú kvôli tomu, že to je posvetné zviera, lebo tak do nich vstúpi ten duch svätý, len tak, to zrážko. Tak toto ty vidíš. Je na tom niečo. Inak musím povedať, že mi je ľúto, lebo Všidával bol môj priateľ, bol som aj na pohrebe. Ale mohlo to... Všidával? Už máš kuru za sebou. To je ja v preklade Všidával, ano. Přidával, moče. V češtine Přidával. Všidával, v slovenčine Všidával, no. Ale chcem tým povedať, že to mohlo dopadnúť aj horšie. Opačne. Lebo mohol on pôsobiť na koľajniciach vo svojom vymočovacom procese, áno, mohlo doňho naraziť vlak, on by sa stal lietajúcim predmetom, zabil by krávu a potom by zabili by jeho, lebo kráva je naozaj posvetné zviera. Dobre to skončilo, dobre. Radšej prísť do jedného Přidávala ako kravu, áno. Zase mohol močiť vlak a ísť hrozne rýchlo ten človek, ktorý by vrazil do toho vlaku, ktorý by zabil kravu. Hej. Ešte takúto možno sme neprebrali. A ja už som sa strátil. Tomáš, prosím ťa. Nie, ja som myslím, že je to tak, ale hovorí sa, nemáš čo cikať pri trati. Nie? Ja to tak, dávam si na to pozor, lebo naozaj sú miesta, kde sa nemá skrátka vykonávať táto malá potreba. Mišo, pamätáš si, my sme raz boli na kúpalisku a teba vyhodili z kúpaliska. Vážne, uvidí ho z kúpaliska, lebo cikal do vody, hej. A tak som išiel s ním voď, že nech nevyzerá, že chudák, že ja mu zakiem, ja sa budem kúpať ďalej, tak asi celú cestu taký naštvaný, no chápeš, tak vyhodia ma, že cikám do vody. A hovorím, že Miško, no, ale všetci štia do vody. Hovorím, Miško, áno, ale nie zo Skokanského mostíka. Ale... Prepačte. Ja musím zareagovať, lebo áno, toto je pravda, aj o tom písal bulvár inak. Ale zase Tomáš má problém, že on nesmie cikať pri nikde, lebo on už vo svojom veku ciká tak strašne pomalšie. A už je to taká, aj mi hovorí, že Myšiš, prosím, pozri sa, že ja akože cikám ako morzeovka už, že, tak toto, že ja mám pocit, že dávam signály iným močičom. Počúvajte, k tomuto by moja stará mama povedala, co máš v osudu psáno, to te nemine. Hej, že kráva niekto, to je úplne bizarná vec, ale keď to máš v osude napísané, ťa to neminie.
Ale ona bola potvora, lebo keď som bola malá, chodila som k nej na prázdniny. Občas starému otcovi prisýpala do polievky také niečo na preháňanie, aby nešiel hrať karty. Lebo on bol teda riadny karbaník, alebo ako sa to hovorí. To sa volá ortuť. Až tak nie, ale mne to prišlo také voči nemu, tak som sa na ňu vždy tak pozrela, akože čo, že prečo toto robí. A ona sa na mňa pozrela a povedala, no tak čo kúkáš? Nedá sa vždy na osud spoľahnúť.